Čaute ľudia, vítajte v našom dennom pogu. Máme ráno, robím si srandu, nemáme ráno, máme už večer. Začínam natáčať teraz a uploadnem vám to, keď prídem domov, čož bude asi neskoro, takže to presunieme na ráno. Ja sa ospravedlňujem, ale dneškajší deň nebol skoro nejak pre vás záživný, pretože to bolo tak, že ráno som sa zobudil, spravil som si raňajky, nič moc, nuda. Potom som si chystal video, dosť hodne dlho, čo mi zabralo dosť veľa času. Plus som obvolával dosť veľa ľudí, plus som vybavoval veci na zámok na dvere. Konečne už máme 2 kľúče s Petrom. A zase kto iný by to vybavil, len než ja, pretože Peter je lenivý. A Peter už je v Prievidzi, sami tak vidí, zajtra ideme do Martina. Ja idem teraz do Prievidze na nočný bus, pretože som musel čakať na tú schránku. Tak som si zatiaľ natočil video, už som chvíľku aj strihal. A vyzerá to byť v celku super. Vrátil som sa ku takým starým koreňom, kedy som viac menej 90% videa improvizoval, ale zatiaľ čo som strihal je to fajn. Takže ja idem teraz do Taileyvale a sme sa vám stadial. Už som bol nakoniec aj v Taileyvale. Bál som sa, že to nestihnem, tak som nič nenatáčal, lebo som sa naozaj ponáhľal. Už som na stanici, stretol som pán farník, tak som sa fotil, pretože dneska je tu hrozne veľa ľudí. Ja som zabudol, že dneska sa v Trnave hrá futbal. Takže cestou k City Arene bolo fakt, že mŕte ľudí. OK, ja idem na vlog a tam vám ukážem, čo som tej sestre v Taileyvale kúpil. Čaute. To sú tie Tereskine trička, ktoré som mi kúpil na narodeniny. Sice som sa vám nestihol ozvať z Taileyvale, pretože tam bol nejaký zápas, potom na stanici som sa fotil s fanúšikmi, vo vlaku som strihal video. Takže som sa k tomu dostal až teraz a už som doma, zagratuloval som už sestre a asi si ideme otvoriť šampanské litrového deluxa. Jolo. Takže nachádzame sa tuto na Kubovej Stužkovej. Tu je Ondrej. A sestra mi ušla s Martinom tancovať, takže my tu vonku tak stopujeme, felime. Ideme do Martina. Chamo, mohol som si tu teraz odbaliť sluchatka z iPhonea. Hej, ja som videl, ak si Peter odbaloval nové sluchatka z iPhonea. Stratil som ich. Mal som ich fakt ešte ani raz v uchu. Nové, čistúčko nové. Mal som ich ani raz v uchu. A už sú tu ja som ich mám 10 minút. Pecka. Posledné, čo mi po nich zostalo je toto. Petrové. Vydrží a easy. Ideme do Martina na otváranie rádia YTV. Takže vidíme sa stadia. Tešte sa. Sme v pasáži pred našim rádiom. Pozrite sa, aký máme tú stenu. Wow. Ne, fuj. Dúfam, že budeme mať otvorené. Hej, haló. A my není Hej, vyzerá to tu hrozne super. Je to dosť peckové. Je to úplne Štúdio. To je akustická pena. akustická pena. To môžeš kričať a bude to v pohode akustika. Ukáž. Rock'n'roll. Úplne ani ma neviem počuť. A ideme dovnútra, už sa hrozne teším, som zvedavý. Prvýkrát budem vidieť naše štúdio. Poď, vnikaj. Poďte sa na to. Vyzerá to tu super. Je to tu mega. Máme tu tulipaky, tuto je naša stena s našimi menami, tuto sú nejaké cool obrazy so svetlami, nejaká zasadací kút. Peter sa tam kuliškuje s vidrejom. Wow. To je naša vysielacia zóna. Kokšo, toto vyzerá dosť brutálne. Wow. To je tu dosť cool. Všade sú Macintoshe.
Práve odbylo 10 hodín 7 minút a vy počúvate Rádio YTP, prvé oficiálne vysielanie z Explom. Dneska tu máme môjho skvelého hostia Matúša. Matúš, prisadi si ku mne, poprosím ťa. OK, už tam idem. Také sedačky. Prvá oficiálna otázka na Matúša. Ja ma tam vidno Matúš. OK, tak to bola ona. A druhá otázka znie, ako sa ti páči nové štúdio? Je úplne pecka, keby si nepádal mikrofón, ale je to tu inak dosť mega brutál. Á, dobré ráno, prichádzajú ďalší členovia nášho týmu. Čau. Servus. Čau. Tak, a my už tu lofotíme a čakáme. To nie je slovo. Čo nie je slovo, lofotíme? Však že ste také vyvolené. Hej. Lofotiť sa. Lofotíte. Lucia, naša prst, YouTube, rádio, host. Host. To je host, základný tvar je host. Ty hou! Taká Lucia naša host. On pomodiajský. A pozri, čo ti dám. No to je... A to nie tebe. Ja chcem vidieť, čo to je. On už to privatizuje. Tak, stojíme. Sme na obede, len ešte čakáme, kým nám Sme na obede, čakáme to na trdelník. Ne, sme vnútri v pasáži, len išli sme trošku na vzduch. A čo vám povieme, teším sa hrozne na cestoviny, som neskutočne hladný a potom ďalej To, čo bez čo by nemohli žiť. Áno. Teším sa tiež. Ja som plný očakávania. Som v akustickej pene a zvuk tuto znie úplne mega. Určite to počujete. Je to tu úžasné. Hede okolo mňa akustická pena. Pozrite sa. A teraz tu a hneď je to na hovno zvuk. Pretože je tu moma. Raz som sem a raz som Tam palma, baby. Ja, palma! Aký epic začiatok a potom to skončil. Je to cute. Chcel by si robiť rap, lenže nerieš. Za chvíľku ideme do live vysielania vstupu. Vlaďa, aké máš pocity? Rýchlo, vychrtlo. Bomba. Bomba. A Moma, ty povedz, tvoje pocity? Pecka. Teším sa. Peter pokazil mi Peter mikrofón. pokazil pop filter. Skončí piesen, začne jingle a hneďky skončí jingle, ideme. Pecka pop filter. OK, ideme Všetky tri do live vstupu. mikrofóny sú v pohode, hej? Vyťahujem ich. Dum. Vôbec, sme- toto a sme je naše úplne prvé legendárne vysielanie Rádia YTB. A nie som tu sám. Ahojte všetci, čo tu so mnou sedíte. Bum, čau, tady Vláďa. Čau, tu je Matúš. Ahoj. Ahoj. A koho tu ešte máme? Mafus. Čaute, tu je Mafus. Takto štartuje, priatelia milí, ktorí nás práve teraz počúvate. Prvé československé youtuberské rádio. Ja vôbec nebudem. No já už se nemůžu dočkat, už od rána jsem takový dobře naladěný, takže se už na to fakt těším. Co ty, Matúš? Ja ráno som si dal budík schválne na 4 ráno, aby som ešte skočil do fitka a riadne to všetko dal zo seba von, aby som bol teraz plný energie a idem vás rozbiť. Ja som sa zase na tento okamih tešil asi 3 mesiace a keď som počul, že sa to odložilo ten týždeň, tak ja som fakt akože mal depresie z toho, ale potom som si povedal, že to bude lepšie. Takže sme tu. Wow, pecka, tak najbližších 20 minút tu budeme v takejto zostave. Teda moje meno je Vikiel, Matúš, Vláďa Videos, Moma, Explo a Mafus. A hráme si ďalšiu pieseň. Prvú, ktorú máme možnosť takýmto spôsobom odštartovať. Tak má niekto z vás, chalani a dievča, prichystané niečo špeciálne, ako odštartuje túto pieseň? Lhuta za ručník. Ne. Jedeme normálně Eminema. A tak viac menej je to skoro ako Eminem, no. Je to Pink. Počúvate nás, počúvate Radio YTB. Rockstar. Rockstar. Nie. Nie? No. Počúvate nás. Majte s nami krásny deň a príďte k nám. No, to bol dosť profi. Wow. Zapasovalo to. Klamal som, nebol som vo fitku ani nikde. Som len asi videl. Už urobte bordel do pogu. Prišli s nami oslaviť, taktiež aj s vami, ktorí... Ideme teraz krstiť sledujete. rádio. Din. Tak Máme naše ďakujeme gigantické za váš publikum. podporu. Jak sa toto rozpustilo? Kamo, my to natočíme aj do denného vlogu, takže to bude Áno. bomba a odpálime to. Dobre, ideme sa odvrátať nejako, alebo čo? Vy to odrátáte od 10, hej? Ja si to chytím do úst a tak to... 10!
To bolo hrozne super! Fuj! To smrdí jak peta. Žiadny takový! Kamo, je hrozný smrad z toho. Ale je to pokusí. To bol jak petardy. Vieš to asi vybilo zup. Sme takí! Smrdí to. Síra to vonia. A síra vonia super. Deti. Teraz taká dymovica. Bum. Ďalšie tričko dostane ten, kto to všetko pozbiera. Nachádzame sa v jednej kaviarni a povedzte mi, že to tu všade nevyzerá jak bordel. To si ešte nevideli to vnútro. OK, tak keď mi doniesla nahá čašnička kávu, tak som asi pochopil, že niečo na tých svetlách bude. Povedzte sami, že to vyzerá úplne na hovno, keď mama takto vloguje so sarkazmom. Inak by ťa z toho boli ruka, toto Matúš teraz vloguje. To je úplne desné. Zrasí obraz, mama. Peter mi trasie ruku. Aký sú neochotní. Keď už si myslíte, že ste na pokraji svojich všetkých síl a myslíte si, že už dni budú len černejšie, tak príde catering. Wow! Chápete, toto som vôbec nečakal. Ty všetko, čo váš žalúdok zažiada. Mňam, taký pečeň. Víno by som si dal. Frankovka modrá. Vidíme sa.